Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Množné číslo. Mačky pijú to mlieko. Kediler, süti içer. Ben o elmaları yerim. Ja jem tamtie jablka. Ak chápete túto vetu, hlavne ak chápete, že prečo je tam o a nie o. Onlar, tak dá sa povedať, že ste pochopili doterajšie učivo turečtiny. Zopakujem to v skratke. Keď máme pridavné meno pred podstatným menom, tak to pridavné meno sa nemení. A teraz to o je ako keby vo funkcii ukazovacieho pridavného mena. Takže ani o sa nebude meniť. Takže o môže mať význam tamto jablko, o elma, môže mať význam tamtie jablka, o elmalar. A my by sme tam dali onlar, elmalar, tam by to znamenalo tamtie sú jablka. To by bolo zámeno. Ale my teraz nemáme zámeno, máme ako ukazovacie prídavné meno. Kačice jedia jahodu. Ördekler. Ördekler. Bir. Bir. Çilek. Çilek. Yer. Yer. Sen sandviçleri yersin. Ti. Sen. Ješt. Tie sandviče. Sandvičleri. Slove sú na konci. Sandviče a jablka. Sandvičler. Sandvičler. Ve. Ve. Elmalar. Elmalar. Gazeteler. Denníky. Gazeteler. Psi čítajú denníky. Köpekler. Köpekler. Denníky. Sú tam, že tie denníky. Takže bude to objekt a objekt končí na i. Gazeteleri. Čítajú. Okur. Psi čítajú denníky. Köpekler. Tie denníky. Musí tam im to i a okur. A bodka. Köpekler, gazeteleri, okur. Perfektne.